Ako sa zorientovať v Štokholme, keď sa rozprestierať na 14 ostrovoch? V skutočnosti ti ako turistovi stačia len 4. Prvým je Gamla stan. Dôvod, prečo sem vlastne ideš. Úzke historické uličky, výhľady, pamiatky a reštaurácie s právými švédskymi mäsovými guľkami. Na ubytovanie odporúčam ostrov Södermalm. Sú tu lacnejšie hotely a pritom si stále len okolo 10 minút pešo od centra. Ostrov je síce kopcovitý, ale zadarmo ťa tu vyvezú výťahy či eskalátory. Normalm je moderné centrum mesta, kde sa dostaneš po príchode z letiska Arlanda buď Flixbusom alebo vlákom. Je tu hlavná stanica, nákupné ulice, obchodné domy a menšia IKEA. Aj tuto dýchá históriou a stále je čo obdivovať. Nakoniec Djurgarden, ostrov zábavy, múzeí a oddychu. Poznáš ho podľa Lunaparku Gröna Lund, ktorý je najstarší vo Švédsku a vidno ho zo širokého okolia. Aj keď nie si na múzea, ver mi, že te v Štokholme určite navštíviš. Čakajú ťa tu rovno 4 plus obrovský kráľovský park Royal Djurgarden. Odporúčam sa sem odviezť loďou číslo 80 do zastávky Nybrokajen alebo 82 zo Slussenu. Ja som sa tu zorientoval hneď prvý deň. Ako dlho to trvá na výlete tebe? Viac info v popise a v ďalších videách zo švédskej série. Sledujte.